And way down we go, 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 go. And way down we go, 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 go. So way down we go, way down we go. Oh, you let your feet run wild. Time has come as we all go. Yeah, but for the fall, my, do you dare to look them right in the eyes? Yeah. Oh, God save me from you down, down to the dark. Yeah, but someday we'll run you down, down to you fall. Oh, oh, and they will run you down, down to you fall. And we're down. Jano! First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way the things have been. Witajcie niektórzy! Gdzie wy sa tułacie tak dlho? Tak mal si nehať jednu šoferovať, keď ideme z trafiku. Nie zgruli bruchu. Ale wreszcie. Tak, ale wynikające. Vám je to škoda, aby ste mali robiť v reklamke. Ale
bola na tomto. Môžeš si to vyskúšať? Jasne, to je na skúšky, môžete kľudne. Hej? No jasne. Len si tam prispôsobte reťazku dobre potom, že aby vám nepadol. Čo? Takže to je nejaký Amerikan. Čo gazdovia? Víš, to je silný bufet? Áno, silný chlapi, silný bufet. Čo je, tvoja desiatá? To je málo. Spravte mi gazdovia pivko. Nech mi to lepšie páli. Pán Boríkovci, aký stan máte parádny? Čo to? No, a kde sme na tom teda? Tak to má byť. Zúčo, máte kde ešte lauta? Kde nám donesol lauta? Kde je vodička, už sa dusí? Pomaličky, ho vedíme s nekými. Super, jedno, aj vlastne. Vodíme pravcové a nech to tvíta. Áno. Vyste do seba? Šrepnite, usmievaj sa. Ty si dneska najviac zničená. Zase lejbala. Kucharov najlepších na svete. Do týči. Ako obvykle. Čo si? Doping. Ala Paško. Čo je kočovníci? Čauky. Bude, aj to bude. No, super. Odtiaľ. Čo to máš? Čo to máš, láska? Čo to ty máš? Čo to ty máš? Čo to máš vlastne môj? Dobrý deň. Vítajte na podujatí krásnom. Chcem sa predstaviť. Som ja Nikto Kennel, takzvaný. Teraz budem rozhodca. A budem vás tu posudzovať buď kondíciu, alebo vzhľad. Tešíme sa na akciu a uvidíme krásnych psíčkov. A prvé začíname s týma syňatkami, pečky tam. Väčší kruh. Ukazujú,
vy, môže ísť ku mne. Pekné predvedenie. Na základe toho, že slabo predvádza Viktória, dostane číslo 3. Keby vedela lepšie predviesť, tak by bola lepšia. Pani vedúca, gratulujem. A teraz idem k voličku. Na to, že to ešte nejako vyzerá podstatne. Jen tu tú výstavu vyhráva. To fajne s bielým psíkom, veľmi pekne premenený psík, veľmi pekne na tých mesiace, ja si myslím, tam není ani prenosenie, ani nič také akurát. Tak, áno, to chod, toto je ono. Poď, Oďas. Takže prvá cena, gratulujem slečne, veľce pekne predvedený psíček. Zatleskajte, hej. Takto to má vyzeti, pekne. Tuto máme tiež pekné predvedenie, ale nedá sa predvádzať seba, dieťa a pes, no, takže tak. Názor si ho nemôžu spraviť. Predvádzame, nestojíme, všetko. Takže to je prvá cena. Páči sa. Prvá cena. Ešte trošku sa posun. 14. Po tuto. Tretí. Zabuj to. Veľce pekný pejs, ale slabé predvedenie.
Sice pekný pes, ale slabé predvedenie. Dobré predvedenie, ale tak. Zatlieskajte! Ďalší. Čierny psík, vyskakuje aj pán, páči sa paničke na budúce lepšie predviesť. To si poviete večer, počkaj. Áno, okrej Marek, no, excelentne, vyskakujúce, ale furt s úsmevom, páči sa. Haló, no už ideme na plac, toto je paráda, zabehneme si poraz rozbeh. Toto je ono, to je ono. Ome. Áno, poď. Že to vie, pozrite sa na to, už sa to naučila. Dobre, môžem. Dobre. A tu to kolega, postavíme si babičky. Áno. No. Ja mám doma nahačku vysportovanejšia, ale na výrobci za 10 týždeň zachovala. Ale netreba ju toľko prekrmovať. Postavíme túto, pre dve práčiky sa začneme ukladať.
Poďte, poďte. Dávaj ňuňa. Trinásť kusov je 13 kusov, keď sa postaví do rady, to je aj dosť. Držte odstupy. Utekaj. Pekné odstupy, nech sa nejedú. Ještě. Androník, dobre, je? Netlačí. Pozera na ňo, popiči, na staré. Netlačí sa. Zatleskajte im. Poďte na fotku. Žltý listok. Žltá 59B. Nečakane. Nečakane.
obojok vyrába Monika Matejčíková, Lucifer Kennel, Pamusky a nejaká drobnosť bojnickej zoologickej. A ja ide o puce krvi. Číselko žltá 32B. Je to 500 gramové balenie hovädzích plúc od Vetamixu. Hodmi to do kufra. Nech sa páči. Žltá 36B. Žltá 36B. Máme číselko a je to tričko z Pitbull Shopu. Tak v taške sa nám nachádza tričko z Pitbull Shop SK od Jura Čičmanca spolu so zľavovou poukážkou 10% od Royal Petsu a kľúčenka. Nech sa páči. 91E zelená. A tá cena. Autokamera, skokamera. Dneska si to odbehala. A vibrátor. A v hlavnej cene sa nachádza autokamera, kryt na telefón a bluetoothové slúchadka. Nech sa páči. Môžeš chodiť na to. A to krásny slnečný deň. Chcel by som poprosiť dvoch ľudí, aby sa dostavili sem do Štvorca, a to je Marek Barborík a Nadia Zelenáková. Poprosím vás, dostavte sa sem do Štvorca. Ešte raz opakujem hľadané osoby, Marek Barborík a Nadia Zelenáková, poprosím, dostavte sa sem do Štvorca. Môžeš fotiť, ako si podávajú ruku. Ja som ešte